Pekne pozdravujem, som spisovateľ Toronto Nara. Poznáte ma aj tým, že som založil Tvrdý zelený úder, spisovateľskú ekologickú hliadku, ktorá odstraňuje nelegálne skládky, ale takisto chceme pôsobiť zlepšovateľsky. To znamená, že ideme opravovať miesta, ktoré by malo opravovať mesto, ale vidíme, že to nerobí, tak to ideme opravovať my. Veríme, že sa pridáte k nám. Toto je miesto pri Ide Sásovej, kde toto miesto už vyzerá takto, ako vidíte. Je ho potrebné ponatierať postupne. Je jasné, že ak my nepridáme ruku k dielu, tak bude to všetko stále stagnovať. My chceme jednoducho svojim príkladom prispieť k tomu, aby veci fungovali. Nie len o veciach hovoriť, ale postupne všetko skvalitňovať, zlepšovať. Veríme, že sa pridáte k nám aj vy a pomôžete mnohé miesta, ktoré sú v dezolátnom stave, postupne odstrániť, zlepšiť, skvalitniť, aby sme tak mohli mať kvalitnejší život. Verím, že sa pridáte viacerí k nám. Samozrejme, že to stojí aj nejakú aj energiu, aj nejaký materiál, minimálne nejakú farbu kúpiť a ponatierať. Každý môžeme svojim dielom niečo malé spraviť a postupne, keď sa robí z toho celok, tak môže vzniknúť niečo pekné, respektíve odstrániť sa to škaredé, ktoré je, aby jednoducho veci mohli fungovať. Sa nemôžeme do nekonečna pozerať na to, ako sa mesto nestará. Minule som videl článok niekde v Novom čase, kde hovorili o tom, že objekt bývalej pošty, ktorý je súčasťou tohto veľkého objektu, ktorý teraz natieram, ide si prenajať niekto a urobiť tam veľké športové centrum. Tlieskame všetkými rukami, ktoré máme, pretože je to dobré, ale aj takéto zanedbané veci, o ktoré nikto nebude mať záujem, treba postupne vylepšovať, skvalitňovať, lebo sami vidíte, že jednoducho už to vyzerá ako v Bronxe. Už to nie je tá novostavba, ktorá bola pred 30 rokmi, či kedy to bolo. Môžete prejsť. Ako vývesná plocha, asi nelegálna, predpokladám. Ale keď už niekto dáva aj teda plagáty, nech potom odstráni, alebo nech zabezpečí ich výmenu, aby boli v normálnom stave, aby toto naozaj nevyzeralo ako v Bronxe. My máme jedinečnú možnosť urobiť aj takýmito malými krokmi nejaké postupné zlepšovania vecí, aby postupne fungovali. Tak zatiaľ toľko, tešíme sa z ďalších zlepšujúcejších vecí, zlepšujúcich naše okolie. Teraz si urobím ešte zo pár potiek, tak zatiaľ pozdravuje Toronto Nara. Vlastným menom Mišo Albert. Môžeš vypnúť.